Catch je dosť mapa debil pre teroristov, pretože pokiaľ nebudete robiť niektoré veci, tak ste úplne v prdeli. Úplne v prdeli. For real. Ale není až taká hrozná. Pre mňa to je top 2 mapa solo. Takže vám stačí pár vecí urobiť. Začnem za CDčka. Prosím vás, hrajte spoločne a hrajte inteligentne. Tu musí byť vždycky smoke. Ten smoke sa hádže úplne easy. Prvé kolo chcem, aby hráte na niekoľkých hráčov. Hráte pasívne Ačko, aktívne Ačko, aktívno-pasívny mid, aktívno-pasívny, pretože môže behať z miest na miesto, pasívne B, no a zase aktívne B. Hej, vždycky je aktívny, pasívny, aktívny, pasívny a aktívny, pasívny, proste. Tak sa bere celý tu catch, nič viac, nič menej. Ten, ktorý je aktívny, ten beha väčšinou sem, hej, na Bčku, háže si takto smoke, môžeš si skočiť sem, bro, prestrelíš si, dávaš si sem pozor proste, hej. Nikdy nechoď moc takto, pokiaľ si neistý, že máš lepší spawn ako oni, pretože pokiaľ majú oni lepší spawn a tu ti budú rašovať 5, zabiješ maximálne jedného. Ten, ktorý je pasívny na tom Bčku, si smoke neháva, môžeš ísť niekoľkými spôsobmi. Prvý dobrý spôsob je taký, že ak chce byť rýchlejšie na Bčku, tak proste spravíš takto dva bunny hopy, preskočíš si, tu si skočíš, vaspeš si bunny hop asi tu, ale to asi vedieť nebudeš. Takže tam do meba prebehni, hej čo nejrýchlejšie. A teraz, máš jeden smoke, ten si nehaj. Ten smoke môžeš dohadzovať taďalto a tým vám si môžeš pozerať tento priestor. Ak tuto niekoho uvidíš, len sa schováš, hodíš takto hečko, doľava. Väčšinou si háč doľava, pretože tí ľudia nebudú tu, nebudú tu takto, ale pôjdu sem doprava. Hej. Takže si skús to hečko hodiť, tak sa využívajú smoky, flashy, blbosti. Ak chceš flashnúť niekoho, hodíš si takto flash pekne a pikuješ. Vždycky chod doprava, aby ťa kryla táto, neviem čo to sú. Čo sú to, rúry? Tieto rúry, aby ťa kryli proste z pravej strany, pretože keď sa ukážeš takto naľavo a typek bude tu a ty si budeš strieľať s týmto, si zase 100% mŕtvy. To isté, čo robili Goldnovi, to isté, čo robili šerifovia, tak to môžete robiť dneska aj vy. Pretože väčšinu času sa ľudia snažia obstreľovať a chcú byť proste fragery, ale o tom to není. Hovorím. Diepové fragy boli o mnoho cenejšie ako fragy toho prvého, čo mal 27 fragov. Tie nie sú dôležité. Je úplne jedno, koľko máš fragov, záleží na priorite tých fragov, aké sú tie fragy dôležité pre tú výhru. Hej? Takže to je dôležité. Aké sú tie fragy dôležité, doslova. Aké sú dôležité? Dôležité je to, aké sú tie fragy dôležité. Bodka. Tečka. Dot. Point. Konec. End. Piano. Dobre. Chcem povedať, že Tiamo, ale to som sa pozrel. Dobre. Každopádne na tom Bčku určite, hej, môžeš byť odtiaľto, ale keď si túto, dávaj si pozor na to, kde máš svojho spoluhráča. Ak tvoj spoluhráč je tu a keď je túto stranu, do plentu, pokiaľ tam má smoke, tak si môžeš krásne držať, nechod sa zase obstredať takto. Úplne v kúde si strieľať takto. Hej? Dajte si na to pozor. To je Bčko. Proste musíte si vždy zdvojiť, hovorte si, poprípade sa, obidvaja musíte mať oči na tom druhom. Kde kto stojí, ako ide, prečo ide, kto kde kryje, čo kde kryje, ako umiera, či má dostatok HPčiek, či musí sťahovať, či má flashe, či nemá flashe, kam ide a tak ďalej. Každý na každom plete musí mať toho druhého vždycky v pozore. Najťažšie to má ten, ktorý nám ide, ale k tomu sa dostanem ako posledné. Tento hra takzvaného Happyho. Happy. Máš niekoľko spôsobov. Prvý, ktorý sem ideš sem s týmto smokom. A ty by si mal ísť na ten short. Väčšinou. Pomáhaš tomu, čo nám ide. A druhý, ten pasívny, ten by mal ten smoke využiť a buď si takto hodiť hečko. Hej. Ale to hečko nehač, lebo sa ho netrafíš. Radšej si ho nehaj. Pozor sa napríklad sem a tu si skač. Hej. Vieš prečo? Pretože tam uvidíš, keď tam bude bežať. A keď tam bude bežať, tak sa tak zastavíš a hodíš si takto hečko. Hej. Potom si hodíš takto flash, ktorý flashne presne ich, tvojho neflashne. A neobstreluj sa takto zase. Trrrr, a tu očia to zabije. Alebo očia to. Počkaj si, trikuj ich, hraj sa s nimi. Zdržuj ich, nechaj si ich ťahať na seba. Ten očia to ti pomôže, hej, takže to robí ten pasívny. Ak ti ostal smoke, tak si ho v kuje takto proste dohoď. Hej, ten smoke nemôže byť vnútri, musí byť takto. A keď ti otvorí takto dvere, hej, a keď dáme tomu, že on ti tie dvere takto otvorí,
tak prvé čo urobíš, tak ich zavreš. Zavreš a postavíš sa takto. Potom si cúvni a tak ďalej. Pokiaľ máš napríklad, rašuje, zabij jedného, cúvni si, máš hečko, hoď si ho takto, dívaj sa z tejto strany a tak ďalej, tak ďalej. Nikdy nebuďte chrániť tu, prosím vás. Tu, maximálne môžeš byť tu, ale ak budeš tu, ak budeš na tejto pozícii, môžeš si byť istý, že máš spoluhráča minimálne tu. Stane sa vám, že budete za túto žltou, keby za túto žltou, prosím ťa, nestoj takto, pretože keď ti otvorí dvere, tak si vrití, ale stoj skôr takto, aby si ho videl prebiehať. Ak ho vidíš prebiehať, môžeš si vidieť takto hečko. Do prdele. Sa už nedá? Tu už je... No lol, tu už je tá textúra? OK, tu nič není, dívajte sa. Strieľam to proste o neviditeľnú vec. Konečne. Sa tu sádzalo pred tým hečko. Jasné, už viem. To je vlastne štvorec, OK. Tak nič, keď to fungovalo. Sádzal hečko. Ale keďže to nejde, tak môžeš hodiť to hečko napríklad takto zhora. Hej, takým oblúkom. Ale úplne v kľude, proste pokiaľ máš čas, pokiaľ rašujú, počuješ, že ideš sem, počuješ, že rašujú, hoď si hečko úplne v kľude. Taďalto, takto, do protipohybu. Čupni si, zabiješ jedného, schovávaš sa, zabiješ druhého. Pretože tento priestor, toto, ti pokrie to, čo budú oni rašovať. Ty potom zabiješ jedného, druhého, a keď zabiješ dvoch, tak už je to proste v pohodičke, hej. Už to pohodičke, už si urobil svoju robotu. Keď zabiješ vždycky na plante dvoch, tak už si skoro urobil svoju robotu. 3 je luxus a ace je výborné. Kiwi, dobrú nocku. Tak, ktorý na tom šorte, ty máš za úlohu pomáhať tomu, čo je na mide a tomu, čo je na tom Ačku. Na Ačku máš jednu úlohu. Prvé kolo ti doporučujem, keď budeš tu, nechodiť takto, nechoď sem, ale choď tu na tento šort a nechaj si ich takto prechádzať. Akože, hej, zabiješ jedného, zabiješ druhého, vybehni si hore, zabiješ tretieho, po prípade tvoja úloha není sa nejak strašne fatiť do tohto mainu, ale pokryť si dvere a pokryť si tento priebeh. Ty si ten, ktorý vlastne musí dať čo najväčší damage tým všetkým, ktorí budú behať na tvojho spoluhráča, ktorý je tam za to triknul. Plus, toho na tom ide, máš za úlohu proste mu pomáhať, takto si to flashovať, hej, flashovať to rôznymi flashmi, takéto flashe, proste to je flashnú priamo iba hentu, aby to neflashlo jeho, pomáhať mu a nikdy sa neukazujú takto. Nejak strašne. Skúsi to pokryť radšej takto. Pokiaľ máš túto spoluhráča, nie je to vôbec dôvod, prečo by si sa mal tak ukazovať. Hej, z dvoch strán. Maj sa pekne. Ten, čo na tom ide, má najdôležitejšiu úlohu. Počuj ma, bro. Keď tu budeš, prvé čo urobíš, hodíš si smoke o zem, o toto, tak aby to dopadlo sem. A okamžite máš dve možnosti. Prvé, ak bereš výpo, zoomuj si toto. Alebo si zoomuj tento priechod, takže si opäť zoomuješ, a len toto si zoomuj. Ale ak máš F4, urob toto. Ja hrávam mid. Takto si hodíš smoke. Takto si hodíš flash. Toto si prestrel a choď sem. A dívaj sa, ako zabiješ jedného, okamžite choď do tej šachty a drž si šachtu. A pomáhaš Bčku. Pomáhaš Bčku, hej? Ten, čo je na tom šorte, pomáha Ačku a ty vlastne pomáhaš Bčku. Bčku plus Ačku, hej, pokiaľ rašujú logicky. Pokiaľ oni rašujú Ačko, nikdy nesťahuj z midu len tak easy peasy proste na to A, pretože veľmi často sa chodia splity oneskorené, dobre? Tak, to je vlastne tvoja úloha, viac vám toho nepoviem. Za teroristov vás naučím dva smoky. Prvý smoke sú tieto 4 zebry. 1, 2, 3, 4. Prechody prechodcov, hej? Keď sa dáš po tejto štvrtej, ktorá je jediná biela momentálne, ale štvrtá od tejto modrej krabice, alebo čo to je, tak si dáš na toto listie, ako je, sa, takto, len to takto hodíš, len to čisto hodíš, dohora a len to hodíš. Ten smoke takto poletí, dobre, tak som hodil na hovno, musíš to skôr pustiť. Takto, jo, to je on. Takto ho hodíš, jo, to je on. On takto dopadne. Víš to? Tým pádom tento, čo je tu, musí ísť agresívne, nemôže tu stať. Dobre? Ďalej. To je vlastne jeden smoke, ktorý mám úplne oddelil limit. Hej, tento jeden smoke. A druhý smoke je tak, že keď sa dáš k tomuto, k tejto blbosti, nameríš si na toto okienko. Hej, je úplne jedno, aký bude mať cross. Dám si cross takýto. Tak keď si nameríš na toto hore, pustíš, ten smoke takto preletí. Víš to? Keď dáš troška doľava,
Takže tuto sa postavíš, si počkaj bodku, postavíš a ako je toto okienko, tak tento priestor, toto. Pod týmto striebor, ale železným, či to je, keď na to namieríš a pustíš takto, easy peasy, tak to robí takúto krásnu clonu. A ty môžeš, vieš čo robiť, bro? Môžeš takto preskočiť, takto si hodíš flash, tak si prejdeš doľava. Hej, všimni si to. Prejdeš si doľava, už keď si tu, tak už si s tým midom môžeš robiť čo chceš. Môžeš si hodiť takto pekne flash, ktorý flashne hento miesto, tuto si proste skočíš, tu zabiješ typka. Ideš do šachty, pomáhaš Bčku, ktorí napríklad rushujú. Ak idú oni Ačko, ty pomáhaš z midu na tom Ačku. Bol by som rád, keby ste chodili splity, nechodili rushe moc, ale chodili skôr radšej splity. Že dvaja pojete vždy cez mid a traja pojete Bčko alebo Ačko. A títo dvaja, ktorí tu budú, budete si hádať tento smoke, tento jeden blbý smoke. Hej. Tento jeden blbý smoke. A budete chodiť ten mid proste. Jeden môže ísť tam a cez flashe, hej, jeden pôjde tam doprava. Keď tu dostanete smoke, keď tu bude smoke, tak počkajte si na ten smoke, kedy zmizne a potom si ten smoke dohodíte, hej. Dajme si tomu, že keď tu je takto smoke, vy si tu počkáte, hej, počkajte si 20 sekúnd, blablabla, už napríklad zmizol, hej, nameríte si, pustíte to, hej, ďalší flashuješ a ideš doprava, hej? Či doľava, druhý doprava napríklad. Keď máš túto svojho spoluhráča a ty si hentam, tak si môžete navzájom pomáhať. Ty môžeš takto flashovať, ty sa potom ukážeš a tak ďalej. Tí, čo sú na tom Ačku, stačí tento smoke, hej, tento smoke a tu hačte hečka. Jedno hečko, druhé hečko, hej, dve hečka a bežte. Po prípade môžete hodiť takto flash. Vidíte ten flash? Úplne easy. Hodíš takto proste, bežíš, kde sa tu bežíš, takto, sem hodíš smoke, takto hodíš flash a bežíš. Ten flash to neflashne, on flashne typka, ktorý stojí tu. Hej, tento nič nevidí, hej, zase ide a ty z toho midu, a to budú ťahať, dajte si pozor na tohto typka, ktorý bude na tom mide, môžete ísť neskôr, oni plentnú, vy dobehnete, máte Ačko, Bčko, zase úplne iné, Bčko, hodíš takto smoke. Hej, vidíte ten smoke? Easy peasy. Ten smoke sa hádže takto. Z tohto priestoru, ako je toto, táto lajna, tak o toto. Na tento krížik sa nameríš, pustíš. Easy peasy. Nič ťažké. Máte smoknuté celý tento spodok. Nič viac, nič menej. Úplne easy smoke. Hej. Z tohto priestoru, ako je toto, nameríš na tento krížik, ako je tento krížik. Hej, nameríš troška vyššie, aby sa to odtiaľ odrazilo. Pohybe, behu. Ďalšie, čo bude prebiehať, môžete si hodiť takto flash a hodiť ďalší takto smoke. Máte smoknuté vrch a spodok. Nič viac nepotrebuješ. Potom proste takto bežíš, takto flashuješ, ideš sem, ďalší prebieha. Dôležité, aby ste si získali toto. Ak máte dosť veľký problém sa tam dostať, tak hoďte si takto smoke, chalani, sem, prebežni si toto, hoď si takto flash a vybehni. Hej, a získaj si toto. Potom môžeš napríklad smokovať, teda ak už nemôžete nič, ale si pozrieť tento priestor a ostatní bežia pred tebou a tej šachty sa vlastne príde k vám. Hej. Potom idete do plentu môžeš ísť takto hečko, ale hlavne, nesmiete sa zastaviť zase v tuto. Nesmiete sa tu obstreľovať, musíte bežať, musíte proste flashovať, bežať. Ten pop flash nechcem ich moc vieš, už zalecovať informáciami. To je všetko. Proste Ačko, Bčko, blablabla, to je všetko. Jeden blbý smoke úplne vyrieši všetko, chalani, dobre? Plentuje sa logicky proste buď sem tu máte to už úplne vyznačené, už to plentneš sem, alebo neplentuj to moc sem, pretože tu je to dosť hovnú. Samozrejme, pokiaľ môžeš, tak to plentni, najlepšie by to bolo fakt to proste plentnúť. Jeden do mainu, druhý za toto. A najlepšie, keď tu sa nefajtíš, ale ideš sem. V prípade, ak máš tento smoke, dívajte sa, než vám ešte ukážem. Ak máš tento smoke, hej, dajme tomu, že už tvoji spoluhráči vybehli, ty proste takto flashuješ, tak choď sem doľava. Tu si naskoč, hej, zober si zbraň do ruky a dívaj sa takto. Keby tam nikto nebol, vždycky vyskoč tuto hore, tak si zacúvaj. Kámo, tu máš najlepšiu pozíciu, aká to proste môže byť. Ty vlastne potom len pomalinky choď, tu sú zabít typka, nechaj si ich prejsť, vôbec sa tu nefajči, nechaj si ich prejsť, ako budú prechádzať do plentu, zabiješ jedného, druhého, zabiješ tretieho, štvrtého, tu dáš proste ony, knife a dovidenia. Easy peasy, vyhrané kolo. Nič viac, nič menej. To je všetko. Dobre?
Dobre, chalani sa začali rozbiehať. Hajú CTčka. Dobre. Išli tak, ako by mali ísť. Nice. Smoke troška horší, ale nevadí. Ja nemajú to až tak zle rozbenuté. Tam ide. Ten smoke je dobrý, Dobrý timing. Troška ich to spomali. Teraz by mal urobiť to, čo by trebalo, tak by mal aj urobiť. Presne tak, ako som to povedal, tak to robí. Nice. That's my boy. V tých šachtách by to mal troška... Nice, pekne ale. Dobrý damage. Dobre, nice. Pekne ovečka. Minerál. Škoda tohto. Škoda hlav. Stále sa to dá. Oh, bitch. Get out the way, škoda. Toto nie je ani tak moc taktické, ako skôr aimové problém. Ako aimová hra, škoda. Čo už? Nevadí. Au. Nevadí. Ono vždycky tie prvé kolá proste sú prevedené výborne, ale aj im tam chýba, pretože zbytočne uklikávať s USPčkom, keď stačí na neho nameriť a pustiť. Takže tak. Blackburn 1418, díky za followies, víte bro. Lipy takisto. Ty sú pre Bčkom ten smoke, ale ten smoke bude účinný. Oni ak budú hrať so zbraniami, tak budú mať výborne pokryté to Bčko, pretože majú to fakt pekne. Na tom ide to videl, ani by sa už nemal ukazovať, chalani to pekne pokrývajú, pardon. Tento musician robí to, čo by mal robiť. Magpie, díky za donate, díky za support bro. Potom ináč ostaneš, zahráme, ináč dneska zahráme s donátormi ešte. Chalami mojimi milovanými, čo dneska dali nejaké tie donaty, tak určite zahráme. Díky moc, cením to. Pekne VRčko. To bola škoda. Aspoň to jedno, nevadí chalani, pohodičke. Nevadí, toto je dôležité, ale vždycky rozmýšľať kvôli tým nákupom. Tretie kolo takisto ešte nemajú, hlavne nech nekúpujú hlúposti, teraz sa oplatí kúpiť smoke a napríklad smoke a P250. Takže smoke je dobrý, tomu veľmi pomôže potom v matchmakingu. Ovečka tak ako má byť, to je super, synko do smokuova, rozumne, podrží enemy. Všimte si, ako sa tie enemy proste pohybujú, ako ich to drží proste v tomto priestore. Hej, že ich to proste úplne krásne drží v tom priestore, ovečka stojí tam, kde mal stáť, to je mega. Tento má teraz tu smoke, teraz som sa vie, ako sa bude pohybovať. Ovečka má rýchlosť tak presne, ako som povedal, výborne bro, si ma boj? Ojojoj, ukázal sa, škoda. Bro, napravo. Pekne ale zacúval, nice, škoda. Nevadí. Pointa je taká, že ten movement je veľmi dôležitý, pretože pokiaľ robí ten movement s pištolkou, tak nemusí dať hlavy, ale pokiaľ bude mať M4, tak ten movement mu zachráni život a môže dať 12-3. Úplne v kúde. Flashback, ty zmrt. Serus bro, díky za follow, díky za donate, cením si to. Asi to zvýšim na 5 €, ty vole, si mrdí. Ale nerobím srandu. Nie, chalani, díky moc. Cením to. Bude na stoličku za húku už. Dúfam. Dobre, chalani majú teraz už konečne napísal GLHF, toto je čistý disrespekt. Čistý disrespekt od ovečky, sa mi páči. Broňa zahral, teraz to zahral na pána. Všimte si to teraz tuto dole. GLHF, bitches, proste úplne čistý pure disrespect. Proste našlo to kolo, sa mi páči. Sa mi veľmi páči. Pekne. Robí to ako má VRS, na tom ide pekne, cez ten smoke, výborne.
Dúfam, že má prestanú šachtu. Má, super, super. Má boj. Má boj on mid, bro. Dobre. Škoda, troška neskôr, troška skôr, takto, troška skôr a bolo by to úplne super. Nevadí, v pohodičke, nič sa nestalo. Nič sa nestalo, to nevôbec není dôležité prevedenie, nie je už ukončené. Robia to prvýkrát v živote tí chalani. Prvýkrát v živote to robia, takže super. Proti, výborne, výborne. Ten mod bude za tebou, bro. Vôbec sa nemusíš bať. Synko troška dostral ten flash, nevadí. Doľava, nice. No, pekne, odchávaj sa. Výborne. Má boj. Pekne, bro. Pekne, musician. Synko, minerál, nice. Chalani, krása. Toto je ono. Pekne. Zatiaľ najlepšie prevedenie za dnešný deň. Fakt výborné prevedenie. Môžeš si znova dvakrát ESC, ty zlé health, bari ti nájde s overlayom. Aha, jasné, v pohode, díky. Jasné. Tak kvôli tomu to je, no konečne si napísal kvôli čomu toto je, to double ESC, ani som nevedel. Všimnite si, hej, Synko nádherne zahral, pekne sa posunul, tak ako som povedal proste, pekne si to cuvol, zabil typka, tuto mal troška šťastie z pravej strany a zabil ho. Hneď tam proste dobehol jeho spoluhráč, hneď mu pomohol, okamžite, takisto VRS-ko, ktoré musím zistiť normálny nick, lebo vrc, to mi celkom nepáči. Vrc, tak vrc. VRS-ko na tom ide, pekne, cez ten smoke, pekne chalani, pekne, keep it up. Keep it up, chalani. Vaporko, díky za follow. Toto je ono. Sa buguje, keď tabuješ? Aha, dobre. ...144 Hz, pokiaľ máš aspoň 300 FPS. Ale 120 Hz pôjde stačí. Musíš mať to FPS, aby si to vec mohol dovoliť. Ale teraz bude rush Bčko. To bude rush Bčko, chalani. Chybia tam ten smoke. Dobrý timing. Pekne chalani, pekne, podržali to. Granát bol troška skoro. Je tabovanie do Windowsu, aha, ok bro. 602 FPS, pekne. Dobrý smoke, dobro. Pekne chalani. Prevedenie úplne perfektné. Smog im vyšiel, ale je zlý, teraz je dôležitý, čo urobí na plante minerál. Dobre. Má boj, nevadí, pekne ale. Pekne, škoda ovečka. Nice, pekne chalani, 3 versus 4, toto je ono. Pozor na ten mid, ako som hovoril, pozor na ten mid chalani. Ty ho počuješ, Synko, počuješ ho. Ajajaj, 3 versus 2, 2 versus 2. 2 versus 2, bro. 2 versus 2. Nice. Dobre, 2 versus 1. Ovečka, nevadí. Vie o ňom. Má boj. Pekne chalani. Pekne. Výborne. Druhé kolo vyhrané. Robia to, čo som im kázal, a prečo to vychádza. Musia to takto proste robiť a je tam ten smoke, je tam to proste oneskorenie tých hráčov, je tam to sťahovanie, pozranie si midu dozad, prechádzanie cez tie šachty, podržanie si plentu, cúvanie a tak ďalej. Nízky nastavenia sa to mení. Nastavenia HUD. Dobre, super chaluši. Teroristi idú na mid. Víte, ako ich to spomalilo? Jeden blbý smoke proste ich úplne spomalí. Krásne ovečka teraz do toho smoku. No to má teraz bug smoke vlastne, takzvaný double smokečik. Keď sa to asi celé vybuguje. Ty bol krásne zabil. Super. Open, jak sviň. Všimte si, hej. Jeden, druhý. Počo má len iba digl. Ja, jasné, ok, nevadí. Ale rozumne, má digl, nie na blízko, jak debil, na čo? Proste radšej bude obstrelovať do čela, napejí sa a podobne, pekne čekuje si vrch. Super. A troška timing. Čupni si s diglom. Bro, aj, škoda. Nevadí, ale pusti to, už cúvaj. Pekne ovečka.
Ovečka by mala dodržať pekne versko. Pozrite si, ako krásne podržali limit, chalani. Pozrite si, ako krásne podržali limit. Úplne perfektne. No a to bola škoda teraz. Sinko už by mal dobehnúť tak presne, ako to robí. To je ten nade, čo som ukazoval. Troška to nevyšlo, nevadí. Nevadí. Nice, dobre. Posledný ide. Posledný je. Posledný je v prdeli. 3 versus 1. Teraz sa už zbytočne neukazovať len. Počkať na tú bombu. Vedia, že tá bomba na tom ide. Všimte si, ako pekne rotujú. Jediný minerál by tu nemal byť. Vôbec, tu by si prvo nemal byť, mal by si byť tu. Tu by si mal byť dávno už. Tu by si mal byť, bro. Tu by si mal byť minerál. Z Bčka by si mal byť tu. Nie tu. Tu robíš hovno teraz. Tu si úplne useless, bro. Úplne useless. Konečne aspoň troška. Dobre. Vždycky sa pozrite, kde stojíte, kam idete, čo mieríte, čo držíte. Čo je držané, kde sú vaši spoluhráči, kam idú enemy, kde bomba, koľko má času a tak ďalej. Všetky aspekty, všetky hry, aby ste mohli sa podľa toho hýbať, hej. Ja si láme nohy už pod tým stolom. What the fuck. No. Takže minerál na to Bčko, na to mide by si mali s tým... Ja Braško, ale ty nemáš smoke. Tam sa ten smoke dohadzuje práve, by toto mal dohodiť oni. Ovečka by to mal dohodiť. Máte opačne výpoj inač. Aj keď no, dá sa to takto keď, ale... Neviem. On by mal byť za plentom. On by mal byť tu a Stinko by mal byť na šorte. Pretože Akačko je výbor na ten short, pretože s tým, na tom ide s tým výpom tam iba na tú diaľku. Oni keby to rašli alebo proste nejak dementne vyflashovali, tak je to automaticky v prdeli. Versko si ale dobre teraz kryje. Využil priestor, aby sa mohol posunúť, takže super. A ten má informácie. Ten má info, že tam hore je, tým pádom sa môže okamžite ovečka... Pademe vankuše pod stola proste. Ovečka sa môže hneď podľa toho pohybovať. Dobre. Tieto majú dobre chrániť. Všimte si, ako to majú pekne pokryté. Hej? Všimte si tie lasery. Ten kryje jemu priestor. Všimte si to, hej? Dívajte sa na to X-ko. Ja sa na to pozrite, hej? Nechám to takto. Pozrite, ako jeden druhého pokryjú. Tu bol na mide, minerál 1 frag. Všimte si, ako si stále mieria do šikma. Druhý frag. Myslím, že by mal pomôcť. Nice. A hneď je úplne stratený. Videli ste to? Toto je presne to. Presne toto je to, čo by ste mali robiť. Do šikma, do kríža proste, podržať mu. Všimte si, ako sú tie mŕtvoly retardovane postavené. Hej, prvý mŕtvý, druhý mŕtvý, tretí mŕtvý, štvrtý mŕtvý. 4 ľudia proste mŕtvi na základe jedného a druhého človeka, ktorí to brali takto do kríža. Všetko, easy. Tie molotovy som neukazoval, pretože zbytočne by som ich zaťažoval tých chalanov, tak to som bol rád, že som im, aj tak som im ukázal strašne veľa rôznych vecí, takže ale všimte si 4 kg po sebe, 4 kg po sebe a z toho 3 na čas. Všimte si, že 3 na čas, ani vôbec akože nedovolili im plentnúť nič. Vždycky jeden saveoval, vždycky traja živí podobne, dvaja živí, traja živí, štyria živí. Proste jeden prežil vždycky, jeden saveoval, toto bolo kolo na defuse. Sinko, dobrý smok. Všimnite si, ten smok tam vždycky ich tam spomaluje tí ľudia, aby tam vôbec išli. Tento by mal byť presne tu. Ten flash bol zbytočný flash. Pekný damage na tom ide. Ten nade bol škoda, to by ho zabilo. Ten nade bol škoda, úplná škoda. Nevadí. Teraz chcem vidieť ovečku a Sinka. Sink má vedieť, že tam je, dívaj sa na ten smok, to je presne ten smok, čo som povedal. Ten flash hádže. To bol zbytočný flash, neažte 2 flashe, to je useless as fuck. Pekný nade. Zavri dvere. Škoda. Zavri dvere, výborne. Výborne. Mega dobre zahrané teraz. Počuješ dvere, bro? Ty už ťahuj na ten mid. Toto je ono. This is my boy. This is my boy. This is my boy.
Synko, krásne. Zase zavreté dvere, typek schovaný v dverách, nevie čo má robiť. Splašená ovečka. Zabíja síce VRSK, to je úplne jedno. 2 versus 1. Kto cháni teraz podržia, tak je to úplne mega. Proste. Takto sa to má presne držať. Podrží ho tam, prestreluje, dá mu tam informáciu, že tam nechotí zmerať. Také to presne má hrať. Ďalší, logický proste, úplne logický, dívajte sa zase ako sú, hej. Ja vám to zase ukážem, počkajte. Všimnite si to, hej. Zase sú do kríža. Všimnite si to X-ko. Počkajte, je to vidno vôbec takéto diaľky? Nie asi, že? No proste ale, jeden, druhý. Jeden main, druhý dvere. Do kríža, proste. Úplne nádhera. Ďalšie kolo na čas. A to sú chalani z MGčka, hrajú tu lepšie ako šerifovia a lepšie, no logicky lepšie ako Goldonovia, ale hrajú tu zatiaľ najlepšie dneska ako one. Synko zahral bravúrne. Krásny ty veľa, že robí presne to, čo som ukazoval a vychádza to ako nič. Ovečka si zomrel na tom šorte a to už bol proste bad luck. Ale proste Synko prišiel, prvé čo urobil, srál úplne na týchto typkov, aby tu prestreloval proste full out jak debil, zavrel tu dvere, tento proste musel ostať tu, takže hneď jednoho vypol, aj bez toho, aby vôbec ho zabil. A títo proste nevedeli, kam majú ísť. Proste zostali tu. A Synko si len počká a zabil troch z boku. Úplne perfektná hra. Teraz VRS-ko. Nám ide zase, proste za ním rozbitá šachta, tak ako som povedal. VRS nám ide. VRS nám ide a... Zase ich držia. Všimte si, ako sú tí teroristi úplne rozhadzaní. Všimte si to, hej. Jeden, druhý, či traja, tuto. 2 smoky a teraz to bude na VRS-ku. Bro, jeden frag, pekný, poď. Druhý frag, krása. Poď bro, neťahaj. Výročne. Greedy. Greedy, bro. Greedy. To bolo zbytočné. Nerobte toto. Keď zabijete dvoch, neťahajte dopredu. Nebuďte hneď do movička. V kľude proste. Chill. Stojte, počkajte si na to. Oni vám tam pôjdu, vy ste CDčka, oni tam musia ísť. Musician. Zmienalo by si mal pozrieť teraz presne toto. Počkaj. Toto. A schovať sa. A ostať takto. A už sa neukazuj. Vydrž to. Bro, vydrž to. Hneď choď hore. Poď, makaj. Pekne, voľkom, rozumne, výborne, bro. Výborne. Jeden, druhý, musician zabíja. Či toto bola troška škoda. 3 versus 1. Perfektná hra. Veres pekne tam ide. Smoke. Pekne. Backintosh. Čo máš, zdravím ťa. Pekne, naskočil si, pozerá si ten vrch proste, hneď je aktívny, není pasívny, je aktívny proste, dáva si pozor, čo sa deje okolo neho. Toto neprestrelili, toto je neprestrelné. Zbytočne si dal info enemy. Videl si ho. Pekná hlava. VRS má brutálny aim. Oh, bitches! Spravím video? Spravím video? Spravím video? Spravím video? Spravím video? You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you. You little dumb ass bitch, I ain't fucking with you. I got a million trillion things I'd rather fucking do than to be fucking with you.
Little stupid ass. Pokračujeme ďalej. Synko, pekne na tom... Ačko, škoda. Ale dal tam ten open. To je veľmi dôležitý molotov. Škoda, nedoletel dobre. Nevadí. No tam sa zbaví, ako to chalani zahrajú. Musician. Aby ho zabiť. Zabij ho. Poďme. Nice. Toto je ono. Ovečka... Troška zmetený. Pekne. Knife. Myslíš si, že kopírujem tie knifey, bro? Slok zranice. Dobre. Ale ešte nie koniec, to môžu kľudne zostrať. Toto nerobievajte. Toto teraz, toto je zbytočné. Pretože sa stane toto. Stanete zbytočný flash. Už je v strese. To bol flash dobrý. Už je rozbehaný. To nie je dobré. Všimnite si na tú chybu, hej? Všimnite si na tie chyby teraz. Hej? Pozrite sa na to. Nechválte vojnu, alebo proste neúspiechajte konec, hej, ktorý ešte ani není. Za tento vlog ťa uznávam, bro. Tento vlog je mŕte dôležitý. My boy. Ten vlog je mŕte dôležitý. Mŕte dôležitý. Ten vlog bol strašne dôležitý, pretože ten vlog práve spôsobil to, že ten typek bol greedy a išiel sa ukázať a nevedel odkiaľ išiel, preto stihol defuznúť, to bolo veľmi dôležité. Teraz Synko ale zahral na hovno, pretože neostal tu, kde mal ostať, ale išiel takto proste, aj keď mal šťastie, to bolo čisté šťastie proste, keby nemal šťastie, tak by to proste nebol dal. Všimte si, ako pekne... Počkaj, teraz minerál... Toto je presne ono, ukázať sa pred viacerých je hlúposť. Už to chalani troška hrajú inak, už to hrajú troška horšie. Už to nehrajú dobre, už to proti ním hrajú troška inak. Už by sa mal minerál hneď by sa mal minerál spamätať a hrať toto troška zase zmeniť by to mal. Počkaj, mu napíšem rýchlo. Pekne. Pekne chalani, posledný, poďme. Už si mal defuzovať. Nice. Výborne, pekne, super. Synko zase hral dobre. Nemám šťastie v tejto hre? Tak kto povedal rest? Ne, debil. A vlastne to už nemusím ani písať. Vidíte, aj to 10-3 proste. A páčilo sa mi, že neviem, kto to písal. Počkej, kto to písal? Ovečka, GLHF proste. Štvrté kolo GLHF, absolútny unrespect. Proste enemy, keď hráte proti enemy, žiadny rešpekt nemáte proti ním proste. Úplne ich disrespektujte. Pretože to všetko súvisí s psychológiou. Tí ľudia sa vás budú báť, všimte si, ak sú dostrane na tom ide. Hej, všimte si, ak sú úplne dostrane na tom ide. Proste. Hej, deje sa na to. Ovečka hneď zabije typka. VRS sa hneď pohybuje, ako náhle má takýto smoke, díva sa dohora, úplne logicky proste. Pekné hečko teraz priletí. Kúka na to. Už ho hodíš?
Nice. Pekné hečko, kde sa to? 47. 40 HP mu dal dole proste, jedným blbým hečkom a skokom. Nice. To bola škoda. To bola troška škoda teraz. Cinko krása. No pekné. Flash dobrý, veľmi dobrý flash. Zavri si dvere presne ako som povedal. Tak to má robiť, takto to má byť, takto to má presne byť chalani. Cinko 16-7. Musician 8-5 si sa dostáva k fragom. Fragy sú úplne nepodstatné, pretože Cinkovi väčšinou chodia, ale fakt pekne hrá ten chalan. Videl ho. Cúvni si, nefajti sa, zbytočne. Nehaj si ten mod. Presne, toto je... To bude veľký hráč tento chalan ešte. Ale nechcem ho predseniť, ale veľmi, veľmi dobre rozmýšľa úplne, na čo by som tam hádzal ten molotov, keď ho proste mám. Môžem hodiť až keď bude 20 sekúnd do dola, proste, nice. Mineral takisto pekné hlavy, chalani. A idem hneď proste inám, ako sú moji spoluhráči. Mineral je tu, na čo by som proste bol tu? Musician sa nepohol z Bčka. Na čo by sa pohyboval z Bčka, keď proste nemusí vôbec ísť nikam, keď vie, že jeho spoluhráči sú na tom Ačku a tá bomba tam nešla. Že Rez je debil? Však Rez je kár. Rez je primitív. Retard a vytúpený dement. Len to môžem dovoliť povedať. Lebo ja ho mám rád. To je ten rozdiel. Ale nie. To je jediný človek, Rez je jediný streamer, ktorý povie, že keď som proste kokot, tak mi to absolútne nevadí. Minus týko plus inko. Asi ich dal. Pekný flash. Dobrý flash. To je mŕte dôležité. VRsko, všimnite si VRsko z tej onej. Dal dosť vysoký damage. Falco je prakticky úplne mŕtvy. Mineral pekný frag, dobré ovečka. Zabil Falca cez sezóne. Odtiaľ to. Odtiaľ to. Cinko nadhra. Škoda, to bola škoda. 3 versus 9. Že 3 versus 9. 3 versus 1. 2 versus 1. To bolo troška skoro. Versko, zdravím ťa. Všimnite si, ako logicky proste hrajú. Jeden schovaný, druhý schovaný, žiadne proste gridy, shity, nič podobné, žiadne prostosti. A týpek musí niečo robiť a nemá ani čo pomaly robiť, pretože musí ísť cez mid. Hej. Oni by to mali počuť. Už ho počujú. To bolo retardované na ten výstrel. Pekne. Keby ťa bol zabil, tak ťa zabím ja. Iba sa schovaj. Premiestnenie. Nice. Výborne. Fakt mega hra. Virgilová škola. Bro, 12-3. Všimnite si, 3 kola dali proste. Prvé postrelili síce naši, ale dovidenia. Potom 10 kol po sebe dali chalani. Pardon, 12 kol po sebe dali. 12 kol po sebe. To je úplne iný level. Úplne nový level proste hry. Blbý, keď som im vysvetlil. Vysvetlil som im catch asi za 5 minút. Alebo za 15 minút som im vysvetlil catch a zahrali ho presne tak, ako som to povedal. Zahrali ho bravúrne. Bravúrne proste, úplne. Presne tak, ako som to chcel, aby to zahrali, tak to zahrali a presne to vychádzal. Výborne. Nice. Výmena zbraní. Dohoda. Tí chalani sa dohadujú viac lepšie ako šerifovia, tyhle. Sú MGčka. Trápne. Vlastne tak medzi šerifom a MGčkom nie je nejaký veľký rozdiel, ale tak aj tak. Ovečka, ktorý je vlastne... toto AKčko? Koľko má ten chalán nahraných? Je to Smurf náhodou? Snoop. 1304 hodín. A hra perfektne. Akože aimovo úplne pekne proste. Žiadne strašne fullouty. VRsko, nádherne. Žiadne fullouty proste. Zamery, vystrely. Žiadne hlúposti. Pekný rush. Toto je rush, dámy a pani.
Toto je rush do riti, toto je rush chalani, toto je rush, toto presne má byť rush. Všimnite si na to, všimnite si toho chlapca. Všimnite si toho chlapca na tom ide, všimnite si synka. Toto je... Škoda z toho minú. Plentnutá bomba ale, hej. Plentnutá bomba za koľko? Za 10 sekúnd bola plentnutá bomba? Toto bola rush proste chalani. Hneď išli okamžite, proste nečekali. Toto presne je ono. Toto je super, super hra. Podrž ho. Nepomáhaj mu. Vytočne. Keď má defusky, tak to stihne. Nikdy nepomáhajte svojmu spoluhráčovi, pokiaľ ste 2 versus 1 a podobné blbosti, pretože vy to môžete podržať. On síce umrie, ale ak náhle zabije jeden za jedného a vy ste takto vo dverách, tak úplne zbytočne, aby ste tam išli proste a nehali sa zabiť. Keďže on bol vo dverách, mali ho otvorené, tak stačilo, aby si počkal, kým on začne defuzovať, proste nabejtoval ho, zdržal ho, pretože keď mal defuzky, tak by to bol defuzol. A bola by to asi škoda. 13-3, dámy a páni. Idú asi ten split, čo som hovoril. Traja Bčko, tak ako som hovoril. 2 mid, ovečka hádže ten smoke. Všimni si ten smoke, bro. Všimni si ten smoke. Môžeš to hodiť. Všimni si tie smoky. Všimni si tie smoky. To sú smoky, dámy a páni. To sú smoky na mid. To sú smoky na mid, chlapci. Takto sa smokuje mid. Takto sa smokuje mid. Takto sa smokuje mid. Hej. Toto je dobývanie plentu. Synko na pána. Synko na pána proste. Na CT spávne nakupuje oné USPčka. Dovidenia. Maj sa pekne. Proste oni si hodia ten smoke, proste, čo som ukazoval, jeden doľava, jeden doprava logicky, zasmokujú si mid proste a typci sú tu proste bezradní, úplne nevedia, čo majú robiť. Chápeš? 14-3. Johnny 694. Za všetko, čo robíš pre fans, je to minimum, ale hádam poteší, bro. Díky moc, cením si to. Díky za support. Každé evričko poteší, bro. Pekne. Všimnite si, hej, tuto čúpel jeden a ďalší išiel dopredu. A ten ho kryl. Všimnite si, ako ich rozoberali. Dívej sa, ako ich rozoberali. Presne to, čo som hovoril. 2 cez mid, 3 cez Ačko. Nemáte šancu čo urobiť. 2 to ťahajú proste, disrespect, úplný, kúka na to. Jeden za jedného, ale dovidenia proste. Kašľa na to, máte dobitý celý upland. Môžete plantovať, máte CDčko pred seba. To som im ani chalom nehovoril, že musíte rašovať, keď máte príležitosť, musíte rašovať. Synko automaticky skače dohora, proste žiadny rešpekt, ide si po svoje. Toto je ono. Toto sú tí správni hráči. Týchto budem rešpektovať, týchto chalanov. Výborná hra chalani, výborná hra. To bolo hlúpe. Tu si chalani troška išli retardovane teraz. Ale minerál pekne. Synko pomohol. Takisto. Synko hra na pána úplne. Tough life as fuck. To bola škoda. Ale zase proste, dvaja idú hneď cez ten mid, proste fuckujú nejaký dementný oni proste. Tuto majú bombu a oni ho proste obidú. Tento typek je úplne dezorientovaný. 16-3. 16-3. Čo viac chceš? Šestnáct, 3 chálne.